Dovoľte mi, aby som vás mohla pozvať na otvorenie 421. kúpeľnej sezóny v kúpeľoch Vyšné Ružbachy. Program začína o 10.30 svetou omšou, ktorú celebruje spišský biskup Štefan Sečka. Program otvorí hovorkyňa Prešovského samosprávneho kraja Veronika Ficeková. Bude predstavená novinka súťaž Legendárium, takisto veselé harmoniky. Ďalej bude pokračovať vystúpením členov jednoty dôchodcov z okresu Stará Ľubovňa z 13 obcí. Ponúkame množstvo nových služieb, medzi ktoré patrí napríklad široký sortiment stravovacích prevádzok na kúpalisku Izabela vo Vyšných Ružbachoch, takisto bufet pri kráteri, kde je pripravené kultivované sedenie, široký sortiment atrakcií pre deti, detské ihrisko, trampolíny, bude spustený opravený skokanský mostík. Počas otvorenia letnej kúpeľnej sezóny bude pre všetkých záujemcov letné termálne kúpalisko zdarma k dispozícii. Okrem nádherných kúpeľov, ktoré máme vo Vyšných Ružbachoch, vynikajúcich produktov sme pre návštevníkov pripravili historickú výstavu 20. storočie v obci a kúpeľoch Vyšné Ružbachy, na ktorú vás taktiež srdečne pozývame. A takou raritou a nie novinkou, lebo ľudia určite poznajú relikviu svätej Faustíny a Jana Pavla II. Ľudia si budú môcť úctiť tieto relikvie. V rámci kúpeľného leta roku 2016 sme pripravili vystúpenia zaujímavých skupín. Toto kúpeľné leto je každý deň o 15. hodine na kolonáde pod Bielým domom. Zaujímavosťou je vystúpenie 17. júla. Príde nám zaspievať a zahrať skupina Kandráčovci. Vidíme sa 26. júna o 10.30 na kolonáde pod Bielým domom v kúpeľoch Vyšné Ružbachy. Tešíme sa na vašu návštevu.